Hej! Poďte. Môžete ma počúvať? Chcem vám niečo povedať. Ešte predtým, než naozaj odídete. Viem, že k vám nepatrím. A viem, že nemáte dôvod ma počúvať. Ale dokedy chcete takto žiť? Ha? Dokedy chcete utekať? Avari si vás nájdu. Nemáte kam utiec, chápete? A preto ideme do hôr. Čo? A kam sa nedostanú? A čím zájdeme vyššie, tým je naša nádej na záchranu lepšia. A chcete stále utekať? O tom má byť váš život? Taký je náš osud. Lebo ste sa ho nikdy nepokúsili zmeniť. Ja sa vyznám v zbraniach. Pomôžem vám. Toto je predsa vaša zem! Váš domov! A musíte im ukázať, že sa ich nebojíte! Potom nemusíte utekať ani vy! Ani vaše deti! Pozri sa na nich. Sme roľníci, nie bojovníci. A ja nikdy nevystavím svojich ľudí ohrozeniu iba preto, že ty prahneš po avarskej krvi. Nejde o to, čo chcem ja. Tu ste sa predsa narodili. Poďme, rýchlejšie. Musíme vyraziť ešte za svetla. Bohdan, naozaj je správne utekať. Veď Vlad... Vlad? Možno má pravdu. Drahá. Zatiaľ som starší nom ja. Ja tu rozhodujem.